Pracovné sandále UVEX z kolekcie UVEX 1 sú bezpečnostné sandále s triedou S1 SRC. Obuv má kompozitnú špicu a protišmikovú podrážku s odolnosťou voči oleju a benzínu. ESD norma je samozrejmosťou. Zvršok obuvy je z moderného mikrovelúrového materiálu, ktorý je takmer úplne bez švov. Keďže sa jedná o otvorenú obuv, zvršok topánky je perforovaný a dobre vetraný. Zapínanie je formou klasických suchých zipsov. Vnútro topánky je podšité vymedzovacou sieťovinou, ktorá zvyšuje komfort a lepšiu klímu v topánke. O vynikajúci komfort sa stará antistatická stielka, ktorá má systém odvádzania vlhkosti a taktiež tlmí otrasy v oblasti päty a prednej časti chodidla. Spodnú časť topánky tvorí ergonomicky tvarovaná podošva z dvojhustotného polyuretánu. Podošva má taktiež výborné protišmykové vlastnosti. Sandále sa robia v neutrálnej čiernej farbe s výraznými zelenými detailami, rovnako ako celá kolekcia UVEX 1. K dispozícii sú veľkosti 35 po 52, pričom veľkosti 35 až 40 sa vyrábajú pomocou dámskych anatomických kopít. Obuv zakúpite v reprezente s dopravou zdarma.